Od tej chvíle som premýšľal deň a noc, ako veľmi potrebujem Čechy, ako asi moc. Prehodnotil som moju situáciu celú, 300 000 eur mi už nič nevráti, iba ak do hlavy strelu. Ohrozil som biznis, na ktorom som makal roky, musel som podniknúť urgentové kroky. Rozhodnutie prišlo asi v právej chvíli, bolo to tak lepšie, vraveli aj víly. Nezostalo v Prahe viacej našich optík, vypratal som všetko, aj logo Fashion Optik. Ostali po nás len prázdne miesta, to bola pre nás tá najlepšia cesta. Poučené mám na veľmi dlhé roky, že som spravil rozhodnutia veľmi zlé kroky. Písali o nás aj skoro všetky noviny, že Murina Beňová sú z vymyslenej skupiny. Podvodníci, zlodeti do basy. Najprv veľký šok a hanba veľká, trvalo to 3 dni od piatka do pondelka. Útorok ráno senzácia sa skončila, zatiaľ sa vymenila nová generácia. Mali sme aj my ponaučenie veľké, čakali sme, či nebudeme v telke, ale Fashion Optik má silné základy, veď robili sme svoju prácu poctivo, aj ty.